Dnes si urobíme taký vianočný recept, a to domáce Rafaelo. Na jeho prípravu potrebujeme 250 g hery, ja však používam klasické maslo, bude to lepšie s klasickým maslom. Ale ak nemáte, môžete použiť aj heru. Ďalej 250 g práškového cukru, 1 vanilku, 100 ml vody, 250 g hociakého sušeného mlieka, ja tu mám napríklad toto, a ďalej ešte 100 g kokosovej múky. Ešte k tým surovinám som zabudla povedať, že potrebujeme aj mandle. Maslo si takýmto spôsobom dám si ho na tanierik a rozpustím si ho v mikrovlnke. Takže dáme si 250 g sušeného mlieka. Ďalej si tam dáme 250 g práškového cukru. Vanilku. A 100 ml vody. Teraz tam dáme to roztopené maslo. Nie naraz, ale postupne, aby sa nám zapracovalo. Takže teraz do hmoty ide 100 g kokosu. Takže prisypeme ešte. Niektoré Rafaelo je s tým, že sa nedáva dovnútra kokos, ale dávajú sa tam tortové oplatky. Myslím si, že kokos sa tam hodí. Hlavne keď to robíme aj na Vianoce. Takže ešte tam dáme ten zbytok toho masielka a hmota by mala byť hotová. Takže takto vypracovanú hmotu teraz odložíme do chladničky. Necháme to stuhnúť, to maslo sa nám opäť vlastne stuhne, aby sme mohli tvarovať guličky. Medzi tým, ako bude vlastne táto hmota v chlade, si mandle spárime na vode, aby neboli také tvrdé a vlastne nimi budem plniť tie guličky. Takže dám si tam vodu a spárim. Pokým sa nám hmota chladí v chladničke, pripravíme si do misky ďalší kokos, v ktorom budeme guličky obalovať. No a na plech si môžeme pripraviť košičky. Kúpite rôzne, biele, farebné. Takto si to predpripravíme. Takže mandle povaríme aspoň 5 minút, aby nám zmekli. Tie mandle, ako som ich spárila, tak sa mi teraz dajú krásne dať dolu zo šupky. A sú super mäkké. Takže hmotu máme ako tak stuhnutú. Nemôže byť úplne tuhá, lebo by sme dobereme mandlu, vložíme donútra, spravíme guličku. Obalíme v kokose, dáme do košička a takto formujeme domáce Rafaelo. Tu už je hotové Rafaelo, takto to necháme na 24 hodín v chlade, aby nám to dobre stuhlo a môžeme to sa vlastne dávať na taniere. Dobrú chuť!